Anakonda. Myslíš, že skápal? Áno, to kvôli tebe, ty kokot. Úplne si ho predrogoval. Chill, mu musíme vyoperovať plúca. Ty o čom vyprávaš? Však stačí mu dať poriadne dýchanie z ryti do úst. Ale potom by som tie plúca nemohol predať. Chalani, myslím, že sme stratili žembera po ceste. Musím ho ísť nájsť. Počkaj, Andrej. Musíme najskôr Ibiho zachrániť. A potom nájdeme hocičo. No dobre, ale čo tu vy teraz s ním narábate? Však mu len poriadne fúkni z ryti do kakáča. A bude žiť, uvidíš. Tak toto v Singapure nebolo. A vy čo robíte? Však ho musíme resusciturovať. Ibi, žiješ? Pálko, koľkokrát som ti opakoval, že keď si v kakáči, nikdy nepresávaj. Ale zoberiem mu tie plúca, nie?